Ahojte, krásny deň prajem. Vítam vás pri počúvaní novej epizódy podcastu s názvom Duša ako zdroj expanzie a tvojich výsledkov. Mnoho ľudí sa niekam ženie a hľadajú pomyselný bod, ktorého by sa mohli zachytiť. Úporne siahajú po informáciách zvonku, hltajú slova tzv. Guruov, koučov, terapeutov, kohokoľvek zvonku. A pritom zabúdajú robiť tzv. Takú skúšku správnosti. Ako aj v matematike sa overuje výsledok, tak v rámci svojho života si môžeme tiež overovať aj naše smerovanie, výsledky. A tam sa treba obrátiť k svojej duši. Duša ako zdroj nevyčerpateľnej inšpirácie a príležitosti je k dispozícii 24/7. Bude veľmi rada, ak k nej obrátite svoju pozornosť, no zároveň sa začne prehlbovať vaše vzájomné puto a dôvera. A keď budete k sebe maximálne úprimné, tak prídu odpovede, ktoré možno nechcete počuť, ale sú pre vašu expanziu potrebné. A ak nie ste spokojní s výsledkami, tak potom ešte nie je koniec. Vaša duša chce rásť, rozvíjať sa a všade tam, kde ešte nie ste spokojné, tak práve tam vás to ešte ťahá ísť ďalej, rozvíjať sa. Tá duša chce s vami rásť, radiť vám, viesť vaše reálne kroky. A preto stojí za to oprostiť sa od tých vonkajších vplyvov, od rád tých druhých ľudí, od šéfov, rodičov, médií, kamarátok. Nikto iný nemá tú moc ani silu, než je vaša vnútorná autorita, ktorá chce byť prejavená. Doprajte si preto čas, same pre seba, sadnite si napríklad s pohárikom dobrého vínka alebo s chutným čajom a v takej príjemnej atmosfére, kedy budete vlastne vnímať, čo chcete, to si vlastne napíšte na papier, čo by vás bavilo, čo by ste robili aj zadarmo, pričom zabúdate na čas a oči vám žiaria a duša spieva. Pretože niečo vo vás, čo chce kráčať svojou cestou, nehľadiac na to, čo odkráčali ženy alebo muži v rode, na to, aby ste sa oslobodili od nánosov zvonku, vám môže byť prínosom aj moje akašické svetelné čistenie v deň portálu 11.11.2024 od 11. hodiny. Zamerieme sa na všetko, čo vám bolo naimplantované, čomu vaše bunky uverili a tak, aby ste sa vedeli rozhodovať v živote v ľahkosti a spokojom na duši. A len si predstavte, aké by to bolo úľavné, pomôcť vám môže vaše vnútorné nastavenie, ktoré zopakujte po mne. V mojom priestore, v mojom byte alebo dome som v bezpečí. V mojom tele som v bezpečí. Všetko v mojom svete je tak, ako má byť. Nádych, výdych. A je to. A ja sa na vás budem tešiť na svetelnom čistení a odkaz naň nájdete pod videom. Prajem vám krásne a tvorivé dni v súlade s vašou dušou. Martina z Harmónie života.